Ahoj, dovolte mi, aby som sa predstavil. Volám sa Oleksij Kozhanov a som generálnym tajomníkom ICC Ukrajina. V ICC Ukrajina plne podporujeme program Obnoviť Ukrajinu. V tomto videu vysvetlíme, prečo sme vyvinuli portál Obnoviť Ukrajinu a ako pomôže spoločnostiam ľahko nájsť a sledovať projekty, ktoré ich špecificky zaujímajú. Pomôže tiež zahraničným spoločnostiam nájsť ukrajinské podporné služby a partnerov, ktorých môžu potrebovať na úspešné podanie ponúk. Dovoľte mi začať vysvetlením, prečo sme vyvinuli portál a čo poskytuje. Ukrajinská vláda má dve skvelé platformy na podporu programu Obnoviť Ukrajinu. Jednou z nich je Dream, kde miestne komunity a štátne spoločnosti publikujú, zdieľajú a zlepšujú svoje projekty a potom hľadajú financovanie. Keď je projekt schválený, presunie sa na Prozoro, kde sa vypíše na tender a je pridelený uchádzačovi, ktorý poskytne najlepšiu ponuku podľa zverejnených kritérií. Ale v našich rozhovoroch so zahraničnými spoločnosťami sme zistili, že chceli jedno rozhranie pre tieto dve platformy s viacerými nástrojmi na vyhľadávanie a sledovanie projektov, o ktoré majú záujem. Tiež žiadali podporné služby, ktoré by im pomohli efektívne sa zapojiť. Preto sme vytvorili portál Obnoviť Ukrajinu, poskytovaním jedného rozhrania s nástrojmi na sledovanie. Pracuje na podpore Dream a Prozoro, nie na súťažení s nimi. Veríme, že účasť viacerých zahraničných spoločností v programe Obnoviť Ukrajinu je prínosom pre Ukrajinu. Môžu poskytnúť zdroje, skúsenosti a technológie, ktoré sú buď nedostatkové, alebo jednoducho nie sú dostupné na Ukrajine. To neznamená, že portál neposkytuje cenné funkcie ukrajinským spoločnostiam. To robí. Avšak zavedené ukrajinské spoločnosti si mohli dobre vyvinúť vlastné systémy na orientáciu v Dream a Prozoro. Predplatitelia tiež dostávajú e-mailové upozornenia, keď sú zverejnené nové projekty alebo keď sú aktualizácie tých, ktoré sledujete. To má ďalšie výhody, ako je pomoc predplatiteľom. Pripraviť sa na projekty, ktoré sa neskôr otvoria na tendre, oktoky, a tiež udržať náskok pred konkurenciou. A ak potrebujete podporu, sekcia Helpdesk je tu, aby vám pomohla nájsť túto podporu. Takže to je úvod. Pozrime sa bližšie na portál. Najprv tu máme jednoduchý diagram, ktorý ukazuje, ako portál Rebuild spája s podpornými službami a poskytuje jednotné rozhranie do Dream, Prozoro a platformy pre elektronické tendre PublicBid. Neskôr v tomto videu tieto veci vysvetlíme podrobnejšie, ale myslel som si, že poskytnutie prehľadu pomôže umiestniť vzťahy do okamžitého kontextu. V nasledujúcich snímkach sa pozrieme na portál a vysvetlíme jeho hlavné funkcie. Tu môžete vidieť domovskú stránku portálu Rebuild Ukraine, zobrazuje stručný popis služby a tiež aktuálny počet žiadostí o návrh. V čase, keď bol tento snímok obrazovky urobený, bolo viac ako 13 000 projektov. Podľa nášho názoru je tento počet príliš vysoký na to, aby bol zvládnutelný. Preto sme zabudovali filtre, ktoré vám umožňujú sledovať iba tie projekty, ktoré vás zaujímajú. 13 000 projektov sa môže zdať veľa a nové projekty sa pridávajú takmer každú hodinu. Ale pamätajte, že sa očakáva, že program Rebuild Ukraine bude zahŕňať projekty v hodnote 50 miliard amerických dolárov ročne počas nasledujúcich 10 rokov. Existuje veľa príležitostí pre zahraničné spoločnosti, aby sa zapojili. Ak by ste sa po zhliadnutí tohto videa chceli prihlásiť na odber, stačí kliknúť na tlačidlo Prihlásiť sa na odber v pravom hornom rohu stránky a postupovať podľa pokynov. Na stránke s cenami uvidíte, že vaše predplatné vám poskytuje neobmedzený prístup k portálu na 1 rok a virtuálny stánok na 2 fórach Rebuild Ukrajine každý rok. Tieto podujatia sú skvelou príležitosťou na propagáciu vašej spoločnosti a spojenie s ďalšími, ktorí majú tiež záujem o program. Pamätajte, že ponuky môžu podávať konzorciá, takže by ste sa mohli chcieť spojiť s inými spoločnosťami. Získate tiež 2 firemné delegátske vstupenky na obe tieto fóra. Tieto podujatia vám pomáhajú zostať informovaní, stretnúť poskytovateľov služieb, ktorí môžu podporiť vaše ponuky a nadviazať kontakty s potenciálnymi partnermi. Kombinovaná hodnota stánku a delegátskych vstupeniek je tými z 580 eur. Ale toto je zahrnuté vo vašom predplatnom. Nemusíte platiť nič navyše. Tieto fóra sa konajú virtuálne, takže sú veľmi nákladovo efektívne a ľahko dostupné z akéhokoľvek miesta. Teraz sa pozrime, ako portál funguje zvnútra.
Ako sme videli na domovskej stránke, existujú tisíce aktívnych projektov, ale vieme, že len tie väčšie stoja za investovanie času a zdrojov. Preto sme vyfiltrovali projekty, ktoré majú hodnotu menej ako $500,000 dolárov. Keď sa prihlásite do portálu, uvidíte zoznam sledovaných projektov, ktoré majú status aktívne a minimálnu hodnotu $500,000. V tomto príklade je 1236 aktívnych projektov, ktoré predstavujú minimálnu hodnotu $120,000 a v praxi oveľa viac. Aby ste sa mohli sústrediť na projekty, ktoré vás zaujímajú, môžete tiež označiť projekty, ktoré pre vás nie sú relevantné, vlajkou v zaškrtávacom políčku pod sledovať. Tieto projekty budú okamžite presunuté do archívu. To vám pomôže sústrediť sa len na tie, ktoré sú pre vás skutočne dôležité. Projekty sú tiež zoradené podľa ich stavu v životnom cykle projektu. Keď sa pozrieme na tieto postupne, čakajúce, sú to projekty v počiatočnej fáze zverejnené na Dream. Sú v procese úprav a čakajú na schválenie a financovanie. Toto je začiatok projektového potrubia. Aktívne, tieto projekty boli schválené a majú dobre definovaný rozsah v rámci Dream. Nájdenie zaujímavých projektov v Dream vám dáva čas pripraviť ponuky na čas, keď budú zverejnené v Prozoro. Ale pamätajte, že sú predmetom úprav. A keď sú zverejnené v Prozoro, ako uvidíte, môžu byť rozdelené na podprojekty. Súťaž. Tieto projekty sú teraz oficiálne otvorené na verejnú súťaž na Prozoro. Kvalifikácia. Ponuky boli predložené GCKO a Prozoro ich prehodnocuje, aby rozhodlo, kto sa kvalifikuje do ďalšej fázy. Aukcia. Kvalifikované ponuky vstupujú do fázy aukcie. Udeľovanie. Prozoro vyberá víťazného uchádzača na základe kritérií zverejnených skôr. Uzavretie zmluvy. Víťaz je informovaný a konečné podmienky zmluvy sa vyjednávajú. Podpis zmluvy. Dohoda je uzavretá a zmluva je podpísaná. Takže takto môžete sledovať projekty, ktoré vás zaujímajú počas celého ich životného cyklu, od počiatočného plánovania až po podpis zmluvy. Ako tu môžete vidieť, zoznamy projektov ukazujú súhrnný popis pre každý projekt. Pre viac podrobností stačí kliknúť na projekt, ktorý vás zaujíma. Pozrime sa, čo uvidíte, keď otvoríte projekt, ktorý je označený ako aktívny. Tu je podrobnejší pohľad na projekt uvedený ako aktívny. Rovnako ako všetky vysnívané projekty, aj tento obsahuje fotografiu. Na spodnej časti stránky sú dve tlačidlá Dream. Toto vás zavedie k úplnému popisu projektu na platforme Dream. Na ďalšom slajde sa na to pozrieme. Tlačidlo Prozoro. Toto ukazuje časť projektu, ktorá už bola dokončená. Je dôležité vedieť, že projekty Dream môžu byť rozdelené na menšie podprojekty, z ktorých každý má svoj vlastný tenderový proces na Prozoro. V tomto prípade mal projekt celkový rozpočet viac ako 37 miliónov hrivien. A doteraz bol dokončený jeden podprojekt v hodnote 400,000 hrivien. Pričom takmer 37 miliónov zostáva stále otvorených. Pozrime sa, aké ďalšie podrobnosti získate, keď budete nasledovať tieto odkazy na Dream a Prozoro. Takto vyzerá popis projektu na platforme Dream, keď nasledujete odkaz z portálu. Stránka zobrazuje úplný popis, aj keď množstvo informácií je príliš veľké na to, aby sa zmestilo na jednu obrazovku, ale máte predstavu. Teraz sa pozrime na záznam Prozoro pre ten malý dokončený podprojekt. Tu môžete vidieť podrobnosti Prozoro pre podprojekt, ktorý mal hodnotu 400,000 hriviens. Rozhranie je v angličtine, ale veľká časť obsahu je stále v ukrajinčine. Pracujeme na vylepšení portálu, ktoré preloží tieto informácie do angličtiny. Keď to urobíme, nebude za to účtovaný žiadny dodatočný poplatok. Jednou veľmi užitočnou funkciou je, že víťaz zmluvy je pomenovaný a je uvedená kontaktná e-mailová adresa. Takže ak vás zaujímal projekt, ale nevyhrali ste tender, stále sa môžete skontaktovať s víťaznou spoločnosťou, možno ponúknuť svoje služby alebo spolupracovať na budúcich príležitostiach. Pozrime sa teraz, čo ďalšie je k dispozícii. Späť na stránke projektu. Pozrime sa na zoznam ponúk. Toto sú všetky projekty, ktoré sú teraz oficiálne otvorené na tender. Tiež, ak sa pozriete naľavo, uvidíte modrú ikonu, ktorá naznačuje, že sú nové záznamy od môjho posledného prihlásenia. Kliknutím na popis projektu nám poskytne viac podrobností o tejto príležitosti.
V tomto príklade môžete vidieť ďalšie podrobnosti. Navyše máte aj dve možnosti, ako získať ešte viac relevantných informácií z platformy Prozoro. Tieto možnosti sú označené modrými tlačidlami, stránka tendra a plán. Pozrime sa na ne postupne. Toto je stránka tendra projektu v Prozoro. Podobne ako v predchádzajúcom príklade výňatku z Prozoro, rozhranie je v angličtine, ale niektorý obsah je v ukrajinčine. Ako som povedal, pracujeme na riešení, aby sme tento obsah poskytli v angličtine. Budete potrebovať tieto informácie, ako aj informácie zo stránky plánu, ak chcete podať ponuku. Bohužiaľ zatiaľ, ako uvidíte, stránka plánu sa zobrazuje iba v ukrajinčine. Tu vidíme zodpovedajúcu stránku plánu pre ten istý projekt. Na tejto stránke by ste tiež videli odkaz na stiahnutie PDF súboru, ktorý poskytuje ďalšie podrobnosti. Ako som povedal, všetko je to v ukrajinčine, ale ak skopírujete a vložíte text do Google Translate alebo DeepL, môžete rýchlo získať preklad zadarmo. Budeme tiež pracovať na automatizovanom riešení prekladu pre túto stránku. Dobre, vráťme sa späť k portálu. Späť na stránke projektu. Uvidíte tiež odkaz na váš archív. Tu nájdete projekty, ktoré ste označili ako nesledovať. Ak zmeníte názor a chcete sledovať projekt uvedený tu, stačí kliknúť na zaškrtávacie políčko pod sledované, aby ste odstránili príznak a projekt sa vráti do vášho aktívneho zoznamu. Teraz sa pozrime na niektoré ďalšie kľúčové funkcie, ktoré sú vám na portáli k dispozícii. Ďalej v ľavom menu je verejná ponuka. Ak chcete podať ponuku na akýkoľvek projekt uvedený v Prozoro, musíte prejsť cez vládou schválenú e-tender platformu. Odporúčame použiť verejnú ponuku. Registrácia je bezplatná a veľmi užívateľsky prívetivá. Tu nájdete krátke video, ktoré ukazuje krok za krokom proces registrácie na verejnej ponuke. Uvidíte tiež odkaz na kontaktovanie Mariny Buzan-Svírskej, mojej kolegyne, ktorá vám môže pomôcť s akýmikoľvek otázkami ohľadom registrácie alebo podania ponuky. Je tu tiež tlačidlo, ktoré vás priamo presmeruje na verejnú ponuku, kde sa môžete zaregistrovať alebo prihlásiť. Odporúčame, aby ste sa zaregistrovali čo najskôr. Nestojí to nič a nezaväzuje vás to k ničomu. Je to však potrebný krok, ktorý musíte dokončiť predtým, než môžete podať ponuku. Budeme pridávať ďalšie návody na podávanie ponúk a orientáciu v celom cykle projektu. Tu a v sekcii Helpdesk. Ďalej sa pozrime na profil vašej spoločnosti, užívateľský profil a možnosti fóra Rebuild Ukraine. Vo vašom firemnom profile môžete pridať dôležité detaily o vašom podnikaní. Čoskoro rozšírime možnosti pre popis vašich produktov a služieb, čo uľahčí potenciálnym partnerom v programe Rebuild Ukraine nájsť vás a kontaktovať. Táto stránka tiež zobrazuje detaily vášho predplatného vrátane poplatku a ako dlho trvá váš prístup. Užívateľský profil zobrazuje vaše kontaktné informácie a prihlasovacie údaje. Uistite sa, že vaša e-mailová adresa je vždy aktuálna, pretože sem posielame všetku komunikáciu týkajúcu sa portálu a vášho predplatného. Ak potrebujete aktualizovať niektoré z vašich údajov, jednoducho vykonajte zmeny tu a kliknite na uložiť. Teraz funkcia fóra Rebuild Ukraine. Fóra Rebuild Ukraine sa konajú dvakrát ročne. Ide o plne virtuálne podujatia a predplatitelia si môžu vybrať relácie, ktoré najlepšie zodpovedajú ich časovému pásmu. Na týchto fórach budete počuť najnovšie aktualizácie o programe, stretnete poskytovateľov podporných služieb a spojíte sa s inými spoločnosťami. Vrátane potenciálnych partnerov pre spoločné ponuky. Na fórum, ktoré vyhovuje vašej lokalite, sa môžete zaregistrovať priamo z portálu. Teraz dokončíme pohľadom na Helpdesk. Ako som už spomenul, portál je navrhnutý tak, aby vás podporoval v každom kroku prípravy vašej ponuky. V Helpdesk nájdete kontaktné údaje na odborníkov ICC, ktorí vám môžu pomôcť s konkrétnymi otázkami, odkazy na príručky a podporné služby tretích strán, pravidelné aktualizácie v reakcii na najčastejšie otázky, ktoré dostávame. Neustále pridávame nové zdroje na základe spätnej väzby od predplatiteľov. Takže, ak niečo potrebujete, dajte nám vedieť. Tým sa dostávame na koniec prehľadu portálu. Dúfam, že ste to považovali za užitočné a že vidíte, ako vám to môže pomôcť pripraviť sa a získať náskok pred konkurenciou. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Čoskoro vydáme ďalšie videá, ktoré sa budú zaoberať témami, ako sú úplné podrobnosti o životnom cykle projektu, dôležitosť elektronických podpisov, ako pripraviť a podať úspešnú ponuku. Ak máte nejaké otázky, neváhajte ma kontaktovať priamo.
Moja e-mailová adresa je uvedená tu na snímke. Veľa šťastia s vašimi ponukami a ďakujeme za váš záujem o program Rebuild Ukraine. Webovú adresu portálu Rebuild Ukraine môžete vidieť na tejto snímke a v popise na YouTube nižšie.